Poraňajka som išiel na pláž, trošku sa opalovať, predsa aj ja chcem byť hnedý po celom mojom tele, tak som rád išiel. Plavky som mal samozrejme mokré, tak som stal kraťasy, ale potom už som bol celý deň v plavkách. 10 bulharských levov som si kúpil hrozno, pretože to som dávno nemal. Tu je hotel, ako vyzerá, je to naozaj veľký hotel. Tu je safari bar, má okolo 3 miestnosti a väčšinou je to za poplatok, myslím, billboard napríklad. V reštaurácii Hollywoode sa podáva jedlo, to som mal na obed. Obed bol akože dobrý, dobre som sa najedol, aj zakúsky boli dobre, len také umelé mi prišli, ale super. Prezliekol som sa, vybral som sa na večeru. Večera bola veľmi bohatá, tiež vynikajúca. Okrem akože špagety som nejedol, špagety moc nechutili, ale inak super. Som v centre, dá sa povedať, mesta Sunny Beach. Tak to vyzerá, taxíky super. A autobusom sme sa vybrali do Nesebaru. A Nesebar je vlastne mesto, ktoré má bohatú históriu, ktorá siaha až do stredoveku. Čiže ja mám rád históriu, samozrejme to už asi viete, tak musím také niečo pozrieť. Zadarmo cesta stala 2 bulharské levy, čo je vlastne málo a treba to pozrieť. Keď ma prekvapilo, akože viac tam boli obchodov, jak nejaké archeologické proste pamiatky, ale nevadí. Tam má vystúpenie, kde vystupovali deti z Gruzínska, Čiernej Hory a Arménska. Folklórny vlastne súbor tam bol, ale naozaj to bolo krásne sa pozrieť na ich kultúru. Tu je výhľad na more a je výhľad na Sunny Beach odtiaľto. Seba dokonca bol viacej živší, dá sa povedať, jak Sunny Beach. Strašne veľa obchodov, strašne veľa ľudí, dokonca je to živšie, jak nejaký Sunny Beach. Viacej ľudí je tam. Potom sme išli na bulharskú pálenku 50%, ktorá bola dosilná. A na morské plody, kde boli krevety, mušle, kúsky chobotnice. Bolo to vynikajúce, ja som milovník morských plodov a bolo to naozaj úžasné, strašne mi to chutilo. A dobre som sa aj najedol, musím povedať. Taký snack dobrý som mal. Ale mohli toho dať viacej, sa o to 44 bulharských levov, ale dali sme si na polovicu, lebo nebol som sám, ktorý to jedol. Potom sme sa vybrali vláčikom autobusom na Sunny Beach, pretože bohužiaľ vláčik nám nezastavil tam, kde mal. Stala 6 bulharských levov za vláčik. Potom som išiel len k pláži sa pozrieť, ako to vyzerá predsa večer. Akože živšie je to tu veľmi. A už len do baru si dať alkoholický drink, ulahodiť si ho a spať.